Všetkých vás veľmi srdečne vítam na tomto seminári. Som vďačný Pánu Bohu za to, že nám umožnil túto novú príležitosť na to, aby sme sa mohli spoločne zamýšľať nad Božím slovom a skutočne do svojho srdca zobrať vážnosť Božieho slova. Preto sme tu, chceme sa učiť, spolu sa chceme učiť, pretože všetci sme v tej Božej škole a chceme byť tými dobrými žiakmi, ktorí nielen počúvajú, ale ktorí sa aj naučia do života. A budeme vedieť tak do praxi vnášať to, čo sme počuli. A verím, že Duch Svätý bude nám nápomocný na to, aby pripomenul nám tie veci, ktoré sme tu počuli a ktoré verím, že sa budú dotýkať našich srdc. Prosím, aby sme sklonili svoje hlavy, svoje srdcia k modlitbe. Náš svätý, drahý nebeský Otče, skláňame svoje srdcia pred Tvojou svätou tvárou a v mene Pána Ježiša Krista, Tvojho milovaného Syna, prichádzame pred Teba v tej úprimnej, hlbokej túžbe poznať viacej Teba, poznať seba, činiť pokánie a blížiť sa k Tebe ako tomu, ktorý je milostivý, láskavý, dobrý nebeský Otec. Túžime potom, aby si pracoval na našich srdciach. Túžime potom, aby to slovo, ktoré pošleš pre nás, aby nebolo zbytočné. Ale tak, ako si zasľúbil ústami proroka Izaiáša, že to slovo, ktoré ty pošleš, nevráti sa späť prázdne, ale učiní to, na čo si ho poslal. A tak túžime potom, aby aj v našich srdciach, v našich životoch Tvoje slovo učinilo to, na čo ho posielaš. A to v zásluhách Tvojho Syna, Pána Ježiša Krista. Amen. Na základ nášho spoločného uvažovania by som chcel prečítať a tohoto seminára chcel prečítať z knihy Príslovia, aby sme si otvorili Božie slovo, ktoré máme tu so sebou. A z 18. kapitoly knihy Príslovia budem čítať 20. a 21. verš. Kniha Príslovia, 18. kapitola, 20. a 21. verš. Môžete ostať sedieť a v tichosti sledujte čítanie Božieho slova. Život každého človeka nasýti sa ovocia jeho úst. Každý sa nasýti úrody svojich rtov. Smrť i život je v ruke jazyka. A ten, kto ho miluje, bude jesť jeho ovocie. Je to veľmi zaujímavý text a možno, že niekomu je taký neprehľadný, málo pochopiteľný a možno, že sa zdá niekomu, že taký tajomný, skrýva mnoho tajomstva. Je to tak. Skutočne Božie slovo má právo osvojovať si tú prednosť, že je to skryté tajomstvo Božie. Že Boh sám je vlastne vlastníkom svojho slova. A Boh sám je ten, ktorý svoje slovo aj posiela. Tak jak som v modlitbe spomenul, proroka Izaiáša hovorí, moje slovo sa nevráti späť prázdne. Tak ako prší zem, na zem dážď, tak ako vody sú dané na túto zem a táto zem prijíma túto vodu, túto vlahu, tak voda sa nevráti späť prázdna, len tak, ale vykoná to, na čo je tam poslaná. Pomôže tej zemi k úrode, k tomu všetkému požehnaniu, ktoré vyslovil Boh o tej zemi. A tak je to aj s nami. Božie slovo, keď Pán Boh posiela skrze svojich služobníkov, tak On má s tým svoj cieľ. A ja verím tomu, že aj toto naše túbytie nebude márne, že budeme môcť sa zamyslieť nad tým, čo tu bude zaznievať a budeme môcť si to tak
ako v zrkadle sa pozrieť do toho slova. Neviem, ako sa vidívate do zrkadla. Keď držíte Bibliu, skutočne, ja keď držím pred sebou Božie slovo, tak mám to pred sebou ako zrkadlo. A keď to čítam, tak vidím tam svoju tvár. A vidím tam aj tie veci, ktoré v mojom živote nemajú byť, čo nie sú správne, čo nie sú dobré. A prečo sa dívame do zrkadla? Len preto, aby sme sa presvedčili o tom, aký sme pekní, alebo prečo držíme pred sebou zrkadlo? Zrkadlo nám hovorí o nás pravdu. Zrkadlo hovorí o tom, čo je treba upraviť na nás, čo je treba obmyť, čo je treba odstrániť z našej tváre. A dá sa zrkadlo používať aj nejako ináč. Ako? Chytím to zrkadlo, trošku ho nakloním viac a už nevidím tam seba, ale vidím svojho suseda. Však? A teraz, bratčanko, hovor, dobre hovoríš tomu môjmu susedovi, to všetko, všetko to patrí. Pri jednej príležitosti, keď som kázal Božie slovo, tak prišla za mnou jedna sestra a hovorí, bratčanko, také dobré slovo bolo, čo si hovoril, ale škoda, že tá moja sestra tu nebola. To všetko bolo pre ňu. A hovorím, a sestra, pre vás to nič už sa neušlo. No ale to bolo na ňu šité všetko. Len ona práve tam nebola. Teda my držíme zrkadlo nie preto, aby sme videli v tom zrkadle toho, komu to patrí, tomu druhému, ale držíme pred sebou zrkadlo preto, aby sme videli svoju tvár. A preto, aby sme robili nápravu. Aby sme vedeli činiť pokánie z toho, čo sme nerobili správne, čo sme nerobili dobre. A zase, aby to, čo je správne a dobré, aby sa utvrdilo v našom srdci. Ešte prvnež pristúpim k výkladu tohoto slova a tomu, čo mi Pán položil na moje srdce, chcem upozorniť na to, že Božie slovo zároveň pôsobí ako meč, pretože hovorí o tom Efežanom v 6. kapitole, že slovo Božie je meč ducha. A ten meč ducha, ten tak pôsobí, že keď sa dotkne nejakého toho nádoru v našom živote, nádoru hriechu, tak viete, ten meč je ostrý na obidve strany a oddelí ten nádor, otne ten nádor a bolí to. Niekedy je to chvíľami také bolestivé, cítime, že ako Božie slovo nás zasahuje. Čo tento kazateľ všetko o mne vie? Odkiaľ to má? Kto mu to všetko porozprával? Boli už také situácie, keď ušli poslucháči a hovorili, to nie je možné. To nie je možné, tento človek všetko o mne vie. Ale to nie ja viem, to Duch Boží vie, ktorý nám dáva svoje slova na to, aby sme mohli jeho slovo zvestovať. A teraz, mnohokrát, keď tak vidím svojich poslucháčov, vidím, že jedni sa tešia tomu slovu. Jedni, čím je vážnejšie, čím je také presnejšie, trefnejšie to slovo, tak tým viacej sa radujú, úsmevy idú hore. A zase niektorí viac a viac sa zarmucujú. A dával som si otázku, prečo je to? Viete, aký je to rozdiel? Jedni sa preto sa radujú, lebo už to, o čom hovorím, o toho ich Pán Ježiš oslobodil. Už ten nádor už odrezal v ich živote. Ten hriech už nie je v ich živote. A už ten meč, keď prechádza popri ich srdciach, tak už hladí, už ich povzbudzuje, už ich potešuje. Áno, si slobodný, si dotknutý Božím slovom. Poslúchol si Božie slovo a Božie slovo ťa hladí. Aj to najtvrdšie slovo dokáže hladiť človeka, keď je oslobodený od hriechu. Ale vtedy, keď poznávame, že sa dotýka, že zasahuje, že bolí, že reže do nášho srdca, tak vtedy to znamená, že tam je niečo, čo Boh chce odrezať. Tým mečom ducha chce nás oslobodiť, chce nás očistiť. A to je zámer Ducha Svätého preto, lebo pripravuje svoju cirkev. A jeho cirkev má aká byť predstavená pred ženícha. Pomôžte mi. Čistá, ďalej, bez vrások, bez poškvrny. A na to je tu dané Božie slovo, aby nás Božie slovo oslobodzovalo, aby nás Božie slovo očisťovalo, aby nás Božie slovo zbavovalo všetkého toho, čo nie je súce na to, aby sme
sa postavili pred nášho nebeského ženicha. Preto s týmto zámerom prichádzam a dnes tu medzi vás. A s týmto očakávaním, že Duch Svätý pozná každé jedno srdce, pozná každého jedného z nás a že on má odkaz. Možno, že práve tam, kde iný si bude mysleť, prečo o tomto hovorí. Snáď toto ani nie je také dôležité. Niekto práve na opačnom konci bude sedieť a bude hovoriť, och, toto je to slovo pre mňa. Toto je to, čo mňa práve sa dotýka. Toto je, čo práve odhaluje moje vnútro. Pri jednej príležitosti som sa zaoberal s mladými ľuďmi. A jeden mladý človek prišiel tam na to zaoberanie, nie ani tak kvôli Božiemu slovu, ale kvôli jednému dievčaťu. To dievča sa volalo Erika. A jeho nezaujímalo, čo som ja tam rozprával. Mohol som hovoriť horlivejšie, tichšie, jemnejšie, tvrdšie. Proste on, jeho oči a jeho mysel bola pri Erike. Tam sedel, prichádzaval a my sme tak láskou k tomuto človeku prichádzali. Podávali sme mu ruku. Vítaj, Ďuri. Ďakujem. Ale videli sme to, že sa ho až takto nedotýka. A pri jednej príležitosti ma Duch Svätý tak dotkol a hovorí, povedz tomuto človeku. Oslov tohoto človeka. A tak, jak som sa zaoberal s tými ľuďmi a videl som, že zase niekde v myšlienkach inde, tak naraz oslovím tohoto človeka a hovorím mu, Ďuri, chcem ti niečo povedať. A on hovorí, prosím, títo ľudia, ktorí tu sedia, nie sú herci. Nie sú to žiadni divadelníci. Toto sú Boží ľudia. Je to vyvolený Boží ľud, ktorý zachránil Pán Ježiš Kristus. A tento Ďuri, keď som toto dopovedal, vyskočil zo svojho sedadla, buchol dverami a odišiel. Na znamenie, že on už tam viacej svoju nohu nepoloží do toho obecenstva. A prišiel na zábavu, pretože tam mal svojich pajtášov, svojich kamarádov. A tam na zábave nikto mu ruku nepodal, nikto sa ho neopýtal, Ďuri, ako sa máš, čo prežívaš. Jednoducho sedí tam za stolom, objednal si kolu a ešte niečo k tomu. A sedí tam a hovorí, čo ja tu hľadám? Ja tu nemám, proste už tu nemám nič. A odkiaľ som to ja vlastne odišiel? Tu sa nikto o mňa nezaujíma. Nikomu tu nie som potrebný. A tam, snáď tam by ešte mali o mňa záujem. A odišiel domov. Stal, nechal to tam všetko, čo mal tam naobjednávané. Odišiel domov. Na druhý deň sa stretne so svojimi kamarátmi a tí celý dobitý, doráňaný, monokle, čierne. A hovorí, Ďuri, ty si mal od Boha šťastie. A prečo? Len čo si odišiel, taká bitka sa strhla, pozri, ako sme doriadení. A hovorí, no ten Pán Boh, na ktorého som myslel a kvôli ktorému som odišiel odtiaľ, ešte ma aj ochránil. No ja idem nazad, idem do toho spoločenstva. A ja som práve v tom spoločenstve tým mladým ľuďom znovu, keď som s nimi bol spolu, hovorím im, prosím vás, modlite sa za toho Ďuriho, ktorý minule tu tak buchol tými dverami. A jedna sestra, ktorá trošku dvakrát je treba hovoriť veci, aby rozumela, hovorí, koho, bratčanko, za koho sa máme modliť? A vtedy Ďuri otváral dvere. A už jej ukazovali, že ticho. A ona, no čo, nemôžem sa opýtať, že ktorý je to ten Ďuri? A Ďuri už bol dnu. A hovorí, kľudne sa len pýtajte, kľudne hovorte otvorene a ja vám niečo poviem. A tak som, keď sa Ďuri posadil, tak nám porozprával. Porozprával nám príbeh svojho života a hovorí, viete, prečo som odišiel minule odtiaľto? Odišiel som, pretože rozmýšľal som. Keď som vás tak videl, ako ste všetci jednomyselní, ako všetci o jednom hovoríte, ako sa všetci jednému radujete a ja som tomu nerozumel v podstate, tak som si povedal, títo ľudia sú herci. A hlavný herec je tu kazateľ.
A do toho, jak som ja nad týmto rozmýšľal, vy ste, brat kazateľ, hovoril, že nemyslí si, že títo ľudia sú tu herci. Nemyslí si, že títo ľudia tu hrajú divadlo. A ja som si pomyslel, no tu si človek už ani mysleť nemôže to, čo chce. A tak som odišiel. Ale som sa vrátil. Lebo som poznal, že potrebujem to, čo máte vy. Oj, milovaní bratia a sestry, aké je to dobré, keď v našich srdciach zatúžime, keď Božie slovo, aj keď nás vyprovokuje, aj keď nás nahnevá, možno, že si pomyslíme, oj, čo si to ten kazateľ dovolí, o čom to hovorí. Ale predsa nás srdce ťahne. Predsa nás srdce ťahne k tomu, ktorý nás miluje. A Boh je ten, ktorý nás miluje, lebo On posiela svoje slovo. Ako hovorí Božie slovo? Že ten otec, ktorý kázni svojho syna, ten ho miluje. Teda Pán Boh nás miluje. Kázni nás svojim slovom a preto pre Jeho slovo otvárajme svoje srdcia. Vráťme sa k tejto téme. Život i smrť je v moci jazyka. Vyznávam vám, bratia a sestry, že verím v moc Božieho slova. Cez Božie sväté ústa boli vyrieknuté výroky, kde Boh povedal a stalo sa. Boh riekol a stalo sa. Aká úžasná moc. Boh povedal slovo, vyjadril slova a tie slova sa naplnili a stali sa. Dnes, keď zapnete rozhlas, televíziu, komunikačné prostriedky, okamžite na vás hrlia slova, vety, súvetia, jednoducho ani nestíhajú tak, ako mlynček. Neviem, ako sa vám to ľúbi, ako to stíhate všetko registrovať, ale myslím, že ani im tak veľmi nezáleží na tom, aby ste všetko počuli a všetko registrovali. Pretože slovo dnes trpí infláciu. Slovo dnes trpí tak veľkú infláciu, že vlastne človek prestal si vážiť aj svoje vlastné slovo. Jednoducho neprikladá slovám veľkú vážnosť. A neprikladá slovám ani dôležitosť. A tento prístup človeka sa veľmi odzrkadluje aj v tom rodinnom živote. Alebo v spoločenskom živote. A človek si neuvedomí, že aj napriek tomu, že on sám neprikladá slovám vážnosť a dôležitosť, predsa jeho slová majú do určitej miery svoju intenzitu, svoj smer a dokonca majú aj cieľ. Všimnite si, že slová majú svoj cieľ, majú svoj zámer, majú svoju intenzitu, svoju silu, ale majú aj ten smer, ktorým sú poslané. Slovo má aj dnes svoju váhu. Aj napriek tomu, že si to ľudia neuvedomujú. Chcel by som sa zamyslieť nad tým, ako my používame svoj jazyk. Ako my používame slova. Ako my sme používali počas svojho života ten veľký dar, ktorý nám Pán Boh dal, ten náš jazyk. Určite ste si všimli, že slovami môžeme povzbudiť malé dieťa. No poď. A malé očka upreté na nás, však tohto dieťatka robia prvé kroky. A potom začne už nakrivo stáť ústočka tomu malému dieťaťu. A my sa usmievame a hovoríme, poď, neboj sa. A urobí druhý krôčik. A chveje sa. Však. A potom ďalší. A budujeme ho. A potom nebehaj už toľko. Však. Pretože sa tak naučilo chodiť. Tak sme ho povzbudili. Tak sme ho zbudovali, že už potom behá a nevieme ho skoro ani zastaviť. Vidíte, môžeme aj v iných veciach. Môžeme povzbudiť svoju manželku. Vy mužovia, bratia, ktorí máte svoje ženy, nezabudnite ich pochváliť. Nezabudnite svoj jazyk používať na to, aby ste budovali svoje ženy. Aby ste budovali ich v tom, že ich viete pochváliť. Svojím prístupom, svojím jazykom môžeme zbúrať vôbec vôľu, vôľové vlastnosti a vôbec túžbu žiť v človeku. Teda môžeme svojím jazykom zbudovať k životu človeka a môžeme svojím jazykom aj zabiť. Život i smrť je v moci jazyka. A ten, kto ako používa svoj jazyk, tak bude aj sám žiť.
Chcem vám jedno tajomstvo povedať. Náš jazyk, ktorý používame, nepoužívame len na to, aby sme budovali alebo búrali iných ľudí. Ale zároveň to, čo robíme iným, sa vlastne odráža aj na našom živote. Spomeňte si, čo hovorí Jakub apoštol. Prečítam vám to. Tretia kapitola od 3. verša. Môžem od toho 2. verša, aby mali sme tú súvislosť. Jakob, epištola svätého Jakoba, 3. kapitola od 2. verša. Lebo mnoho klesáme všetci. Ak niekto neklesá v slove, to je dokonalý muž, ktorý má moc pojať na úzdu i celé telo. Hľa, koňom dávame zubadlá do úst, aby nás poslúchali. A tak sem a tá obraciame celé ich telo. A hľa, i lode, hoci sú veľké a hnané krutými vetri, dajú sa sem i tá obrátiť najmenším kormidlom, kamkoľvek sa ľúbi pohnať tomu, kto ju spravuje. Tak i jazyk je malý úd a veľkým sa honosí. Hľa, maličký oheň, akú veľkú horu zapáli. Zaujímavé. Predstavte si, že títo mornári, ktorí veslujú na tejto lodi, ak príde nejaký výchor, alebo príde nejaká búrka, alebo nejaký silnejší vietor veje, tak oni s tou loďou nejdu tam, do toho smeru, kam to veje. Ale čo urobia? Majú také malé kormidlo na tej lodi a tú lopatku na tej lodi nasmerujú niekam inám. Teda nie výchor, nie vietor, nie okolnosti určujú, že skadiaľ pôjde tá loď, ale určuje to to malé kormidielko, ktoré je tam dole na tej lodi. Hľa, aké veľké lode a maličkým kormidlom je možné tieto veľké lode, ktoré sú hnané krutými vetrami, je možné usmerňovať. Ja sa vás chcem opýtať, vo vašom živote vždycky bolo len pekne slnečno, pekne svietilo slniečko, všetci sa na vás usmievali, vítaj, stála si, chce sa ti urobiť niečo, hej, nejaké raňajky pripraviť. Tak sa ti to všetko podarilo. V robote šéf len chváli, všetko je len dobre. Prídu aj výchre však, príde aj nepochopenie, príde aj nevďačnosť, prídu aj výchre, aj búrky. Prídu? No ak ešte neprišli, tak prídu. Lebo Pán Ježiš hovorí, čo hovorí? Tedy, keď hovorí o stavbe na tom piesku a na tej skale. Že aj v jednom prípade prišli výchre aj búrky, aj v druhom prípade prišli búrky a výchre. A prišli aj povodne. Aj v jednom, aj v druhom prípade sa oborili tie vody do toho domu. Teda každý človek, ktorý tu sedíte bez výnimky, ste vystavení týmto skúškam života. Prichádzajú ťažkosti, prichádzajú výchre, prichádzajú nepochopenia. A mnohokrát, a tak poviem najviackrát, skrze jazyk. Buď šéfa, buď kolegov, buď v rodine. A spomente si, že celé to počasie, ktoré sprevádza náš život, vlastne pôsobia jazyky okolo nás. Neviem, či ste si vôbec uvedomili. Manželka s manželom je po takej horúcej hádke. A potom zistia, že oj, ako to veľmi prehnali. A manželka hovorí manželovi, no nebol by si to zo mňa dostal, keby si do mňa nebol šťúral. Však? Ale čo je možné z nej dostať? Len to, čo je v nej. Čo z nás okolie dostane vtedy, keď prichádzajú výchre? Keď sa nás dotýkajú tieto jazyky? Keď bodajú do našich srdc? Keď jednoducho cítime, že celá naša nervová sústava je ako keby ako na basovú nótu, keď poťahujú tie struny a chvejeme sa celý. No to z nás dostanú, čo v nás je. A práve preto sme tu, aby sme kontrolovali, aby sme si uvedomili, že čo v nás je. Aby sme si uvedomili, ako používame náš jazyk. Nemôžeš ináč svoj jazyk používať len tak, že čo v tebe prebýva, čo všetko je v tebe. Mohol by som vynášať príklady.
Ale zoberiem príklad pána Ježiša Krista. Pán Ježiš Kristus, keď prichádzali a všelijakým spôsobom tí farizei a zákonníci začali do neho šťúrať, dávali mu provokačné otázky, aké odpovede im dal. Ešte aj my máme dnes toho, aké veľké požehnanie. A snáď ani nie sme tí farizei, ani tí zákonníci. A predsa máme to požehnanie a máme to poučenie vo svojom srdci. Oj, aké je to krásne, keď to, čo v srdci človeka prebýva, keď šťúrajú, alebo keď aj sa nás pýtajú, alebo čokoľvek, akokoľvek tej okolnosti, môžeme odpovedať to, čo je v našom srdci, čo je v našom vnútri. Prečo odpovedáme tak, ako odpovedáme? Prečo sme podráždení? Prečo podráždenie reagujeme? Prečo musíme za každým, prepáčte, blabotať? Prečo nevieme ostať ticho? Prečo musíme mať posledné slovo? Čo je to, čo nás neustále núti? Čo nás neustále provokuje, aby sme neostali ticho? Bolesť? V poriadku. Z čoho je tá bolesť? Čo nám pôsobí tú bolesť? Pán Ježiš nemal bolesť? Ako máme pochopiť tieto veci? Čo je to v našom srdci, ktoré sa snaží neustále komunikovať? Všimnite si, niekedy sa človeka ani nepýtate a hovorí. Všimnite si, že niekedy ani nepýtate sa na jeho problém a on hovorí, joj, tak ma bolia kríže. A možno, že si pomyslíte, kto za ťa na to pýtal. Alebo niekto povie, joj, tak ma bolí hlava. Pomyslíš si, aspoň vieš, že ju máš. Však? Ale čo je to, čo človeka zovnútra vnútri tak tomu vedie? Aby sa prejavil, aby povedal niečo. Alebo keď vidí človek krivdu nejakú a teraz on sa musí prejaviť. On je ten, ktorý... Viete, čo je to? Prečo pán Ježiš mlčal, keď bolo treba mlčať? A prečo hovoril a správne hovoril, keď bolo treba hovoriť? A tiež aj my to takto môžeme povedať. Záleží len na tom, že kto je na tróne nášho srdca. Kto je tam posadený? A tam môžu byť dvaja. Lebo hovorí Božie slovo, nie je možné dvom pánom slúžiť. Zjavení Jánovom hovorí, toto pôsobuje našu vlažnosť. A pretože nie si ani vlažný, ani studený, pretože dvom pánom slúžiť, dvoch pánov si si posadil na trón svojho srdca. Vyplujem takýto vzťah zo svojich úst a toto neprijímam. Teda podľa toho reagujeme, podľa toho odpovedáme, kto sedí na tróne nášho srdca. Ak na tróne nášho srdca, to znamená, aby som to premenil na drobné, aby ste rozumeli tomu, čo to je srdce, na tróne našej mysle, na tróne našej vôle a na tróne našich citov, ak tam sedí Pán Ježiš Kristus, jeho slovo, ten ma miluje, kto zachováva moje slovo, ak prebýva bohate slovo Kristovo v nás, tak to z nás dostanú, čo je v nás. Neozve sa naše ja, ale ozve sa Pán Ježiš. Ale keď sedí tam naše ja, naše ubité, utrápené, umorené, všelijakým spôsobom zranené ja, tak toto naše ja dokáže veľmi plakať. Toto naše ja sa dokáže veľmi brániť. Čo si tento dovolil? Čo si to dovolil? Však ja som pre neho nič. Čo som mu z nosa vypadol? Však sú takéto všelijaké poznámky. Pretože, a kto to hovorí z človeka? Kto je to, kto stále plače v tebe? Pán Ježiš? Ja som videl Pána Ježiša plakať nad Jeruzalemom, ale nevidel som plakať nad sebou. Ani nad tými okolnostiami a ťažkosťami, ktorých bol. On plakal nad Jeruzalemom a hovorí, Jeruzalem, Jeruzalem, koľkokrát som vás chcel zhromaždiť ako sliepka, zhromažďuje, ako kvočka zhromažďuje svoje kuriatka. Ale vy ste nechceli. A plakal Pán Ježiš. Neplakal on nad sebou, ani nad svojou situáciou, ani nad svojim nezdarilým úvodzovkách, nezdarilým mladým životom. Ale plakal nad tými, ktorí nepochopili, prečo prišiel. Ktorí nepochopili zvesť Evanjelia a plakal nad tými, ktorí nepochopili deň svojej záchrany. Oj, kiež by si bol ty dnes ten,
A ty bola tá, ktorá pochopí, čo je na tvoju záchranu a čo je na tvoje dobre. Teda vidíme, že toto je tá príčina a podstata. Ako reagujeme? Ak sa pýtaš, prečo si taký, prečo tak reaguješ, prečo to nutkanie, musíš vidieť, že toto všetko pochádza z tvojho citlivého, urodzeného ja, ktoré je na tróne tvojho srdca. To znamená, ako prvé miesto tvojho života. Ego. Kým som ja prišiel na tieto veci, milovaní bratia a sestry, mnoho času prešlo. Mnoho bolestí som spôsobil svojim jazykom. Sám som prežil mnohé veci, ktorým som nerozumel. Viete, myslel som si, že ja mám právo posudzovať ľudí. A budem veľmi otvorený a úprimný pred vami. V zhromaždení som kritizoval kazateľa. Nebol som ešte vtedy kazateľ. Mal som na to právo, predsa nie? Kritizoval som kazateľa. Kritizoval som starších bratov. Kritizoval som rodiny. A naraz som zistil, viete čo? Že všetci ma kritizujú. Všetci ma kritizujú. Nerozumel som tomu. A začal som sa urážať. Aké je to spoločenstvo, ktoré ma kritizuje? Však? Ale nerozumel som tomu. A čo hovorí Pán Ježiš Kristus? Že čo chcete, aby ľudia vám robili, vy im činte. A kto čo rozsieva, to bude žať. No ja som rozsieval kritiku a všetci ma kritizovali. Šomral som na všetkých, všetci šomrali na mňa. Viete, ja keď na všetkých šomrem, to sa rozdelí. Hej, to šomranie. Ale keď všetci na mňa šomrú, to je už váha. To je už ťarcha. Uniesť také šomranie. Ale neuvedomil som si, že presne to, čo robím, to žniem. Lebo to Pán Ježiš povedal, to je princíp Boží, to je Boží zákon, zákonitosť Božia. Kto čo rozsieva, to bude žať. A potom prišlo obdobie, keď som pochopil, že ja nechcem žať toto. Ja nechcem žať kritiku. Nechcem žať šomranie na mňa. Nechcem žať nespokojnosť. Tak rád by som bol, keby som žal úsmev, keby som žal požehnanie, keby s láskou prišli a podali mi ruku, ak by im povedali, bratčanko, tešíme sa, že sme sa s tebou stretli. Ako by som bol rád, keby prišli a prvne si ústa otvorím, objali ma a povedali, oj, bratčanko, chvála Pánu, že ťa máme. Však, ako by to bolo dobre. Ako je dobre také Božej láske prebývať. Ale čo hovorí Božie slovo? Čo chcete, aby ľudia vám robili, to isté vy im robte. Čokoľvek budete rozsievať, to budete žať. A nediv sa, keď mnohú kritiku zdedíš. Nediv sa, keď mnohú nespokojnosť si zdedil. Nediv sa, keď ľudia nie sú spokojní s tebou, s tvojimi prejavmi, s tvojou službou, s tvojou prácou. Kontroluj, či si nerozosial tento kúkoľ vo svojom živote ty sám. Lebo to, čo rozsievame, to budem žať. A vtedy, keď poznávame v svojom živote, tak ako som aj ja poznal, chválim Pána za tú jeho milosť. A musím vám povedať, hlboko je dotknuté moje srdce, keď na to myslím. Keď myslím na ten deň. Čítal som jednu knihu, cez ktorú som tam pochopil jeden príbeh v tej knihe, viac menej to bol, ktorej podobnú situáciu zažila jedna žena. A tento príbeh vám potom na záver porozprávam. Tento príbeh vlastne zmenil môj kresťanský život. Už ten život, o ktorom som hovoril, že ja chodím s Pánom Ježišom. Že milujem Pána Boha, dokonca, že mu slúžim. Celý tento môj život Pán Boh zmenil, lebo som uvidel v tom svedectve tej sestry, uvidel som, že vlastne celý môj život tu trostkoce. Na mojom jazyku, na mojom vyznaní. A potom išiel som. Keď som pochopil túto vec, plakal som pred Bohom, činil som pokánie za ten všetok rozsiatý kúkol, za tú všetku nervozitu, čo som rozsieval okolo seba, za všetku tú nespokojnosť, za to šomranie, za tú kritiku, za to všetko. Všetko som to zložil pred Pánom a volal som na Pána. Pane Ježišu, daruj mi milosť, aby som už mojich bratov a sestry a mojho kazateľa nekritizoval, ale aby som mu žehnal. A viete, čo sa stalo? Prišiel som do zhromaždenia. V srdci hlboko presvedčený o tom, že musím tým novým prístupom, to, čo mi Pán Boh zjavil, čo mi ukázal. A tak prídem za jedným bratom, podám mu ruku a on, no, vitaj. Prídem za ďalšími a všetci s takým odstupom, pretože to nebolo zvykom u mňa. A tak
pošepkávali si, že pozor, Šanko má nejaké nové maniere. Nevieme ešte, čo sa z toho vykluje. Musíme si dať pozor. Viete, ale tieto maniere ma neprešli ani 2 roky. A keď po 2 rokoch, keď videli bratia a sestry, že ja sa radujem, že sa môžem s nimi stretnúť, že slzy vyšli cez moje oči, keď som uvidel brata môjho, ktorého som už dlhšie nevidel. Keď som ho mohol objať a mohol cítiť, že áno, to je radosť v mojom srdci. Tak som začal prežívať. Bratčanko, teším sa, že ťa vidím. Začal som žať iné. Začal som žať presne to, po čom som túžil. Aké je to zvláštne. Aké je sväté Božie slovo. Aké sú sväté Božie slova, jeho sľuby. Aké je krásne to, keď Pán Ježiš nás učí. Ako je dobre sadnúť si k jeho nohám. Ako je dobre počúvať tomu kázaniu na vrchu. Ako je dobre dať tomu váhu, tomu slovu. Nech hovorí do mojho srdca. O, Pane, hovor, tvoj služobník počuje. V našej rodine sme mohli aj túto skúsenosť prežiť. Tu sú aj naše deti. Niekedy sa mi ťažko hovorí taký čas, keď je prítomná aj moja rodina, pretože oni hovoria, tati zase si o nás rozprával. Ale chcem ako také svedectvo ho vám vydať, bratia a sestry, že skutočne, že to, čo rozsievame a ako to robíme v našom živote, že ono to prinesie svojim časom úžitok. Čo hovoríme vo svojim proste, a čomu ani neprikladáme taký veľký dôraz, tak jednoducho to klíči, to prináša, ak hovoríme všeličo, tak všelijaký je ten náš život. Ak ako kresťania si nevyberáme slova a nevážime slova, tak v našom živote sú chaoticky usporiadané veci. Nemáme vo veciach jasno. Ani sami nevieme, či sme ryba alebo rak. A mnohokrát sa dostávame kvôli vlastným rečiam a kvôli tomu, čo sme si nasiali do svojich rodín a do svojho okolia, do pochybnosti s otázkou. Som ja vôbec obrátený človek? Som ja vôbec kresťan? Mám ja vôbec právo sa volať Božím dieťaťom? Sami sme si tomu napríčine. Preto o tom hovorím. A chcem vám vydať aj svedectvo. Pretože naše deti, ja dosť veľa práce mávam doma a veľmi si nárokujú deti na otecka. Tak som si povedal, že zamestnám ich. Zamestnám ich a dal som im papierík a nakresli niečo. Tati, toto, tati, tamto. A hovorím, vieš čo, Janičko, nakresli mi niečo. Aj Paľko, však. A tak dal som im papieriky a kreslili. No, prvá kresbička, čo mi odovzdali, nevedel som, že či to má byť ujo teta, alebo nejaký kredenc, alebo nejaká skriňa. Ale povedal som, páči sa mi to. Videl som tú snahu. Keď aj som nevidel, že čo to má byť, ale aspoň som tú snahu, prejavenia. Hovorím, páči sa mi to, Janičko. A chceš, môžeš mi ešte niečo nakresliť. Zobral druhý papier, sadol si za stôl, kreslili títo chlapci a pretekali sa. A už som začal rozoznávať, že áno, predsa to nemá byť skriňa, to bude asi ujo nejaký, hej. A už som začal rozoznávať a som budoval toho chlapca. Dobre, Janičko, už je to lepšie. Dobre, Paľko, už sa mi to lepšie páči. A ešte nechodili do školy, tak perfektné autá kreslili, že by som si rád z nich niektoré aj vybral. Vôbec by som sa ani po Bratislave s nimi nehambil prejsť. Krásne ten dizajn, tá miera tých kolies a toho všetkého, no už hotový návrháli, ešte do školy nechodili. A keď v škole, keď kreslia teraz chlapci, posielajú svoje kresbičky na výstavy a na určité súťaže. Ďakovať Pánu Bohu, že ich takto Pán Boh požehnáva. A nielen týchto dvoch, ale vlastne všetkých. Chcem vám len jednu vec povedať. Všimnite si na tomto príklade. Keď mi doniesol chlapec prvú kresbu, mohol som povedať, dieťa moje, a mohol som byť taký realista, taký spravodlivý otec. No, vieš čo, toto nemá ani hlavu, ani petu. Hej? A myslím si, že z teba nikdy maliar nebude. Lebo a tak ďalej. A mohol som mať svoju pravdu. Nikto z ľudí by mi nebol mohol ma odškriepiť, že ja nemám pravdu.
Lebo ja som videl, že to, čo moje dieťa nakreslilo, to nemá ani hlavu, ani petu. Ale pretože som ho budoval svojim jazykom, pretože som ho podporil, že som ho povzbudil, tak som mu otvoril bránu, zvláštnu bránu. Otvoril som mu zvláštne dvere, možnosti, zvláštne dvere požehnania pre jeho život. A môžem povedať, vždycky mám požehnanie, nech čokoľvek nakreslia moje deti, vždycky stojím pred tými obrazmi a dívam sa a teším sa. Radujem sa tomu, čo dokážu. Ale mohol som svojim jazykom a svojim prístupom zbúrať. Dcera dostane príkaz od matky. Mamička povie, umy, dcera moja, riad. No a dcerka umýva. Dobre, splním si túto povinnosť. A jak umýva ten pohár, vyšmykne sa z ruky, bác. Zaznejú črepy. A čo povie mamička? Nevadí, dcerka moja, nevadí. Pohárov je ešte dosť. A keď sa minú, pôjdeme do obchodu, kúpime ďalší. Však? Ako to mamička povie? Opravme to. Och, ty nemehlo. Čokoľvek chytíš do ruky, všetko skazíš. Tebe všetko pod rukami horí. Vieš čo, daj tomu všetkému pokoj. Choď radšej si po svojej robote a daj pokoj tomu všetkému, lebo z teba nikdy nič nebude. Nepoznáte takéto postoje a výroky? A potom sa divíme, že mladý muž sa zobere s mladou ženou, devou, hej, a nevie variť, a nevie, proste nemá vzťah k upratovaniu, nemá vzťah k umývaniu riadu, nemá vzťah k ničomu, a ona je z toho sama celá nešťastná, že čo som ja vôbec za človeka, a ja som sa asi mala radšej ako chlapec narodiť, nie dievča, lebo ani variť, ani obšívať, ani nič, nemám ničomu vzťah. Ale to vôbec nie je pravda. Zoberte si malé dievčatko, moji chlapci, Od mala, pozrite, tam má cumel, ale určite má v daktorej ruke autičko. Proste auto. A malé dievčatko, bábiky. Raz som svojej dcerke opravil bábike ruku a ona, keď uvidela, pretože sa tej bábiku otrhla rúčka, tak som jej to opravil pekne a naraz. Ja som predpokladal, že ju to trápi, ale ona mi to nepovedala. A keď prišlo dieťa k tej bábike a uvidelo tú bábiku, že má ruku, vyskúšala, v poriadku, drží to, prišla za mnou a hovorí, tatinko, ty si ten najlepší opravár na svete. Nikdy som takéto vyznamenanie nedostal od nikoho. Toto bolo najvyššie vyznamenanie pre mňa, ktoré som dostal. Viete, vtedy tento vzťah. Už dieťa, už naše dievčatka majú vzťah k tým bábikám, tej domácnosti, k tomu všetkému. Ako je to možné, že v dospelom veku vlastne naše mladé devy majú pocit, že boli ukrátené o niečo? Nie sme to my rodičia, ktorí sme svojimi prstami budovali alebo zbúrali. Nie sme to my, ktorí sme obmedzili tie naše deti. Poznal som jedného človeka, bratia a sestry, ktorý celý svoj život trpel, viete čím, že jeho otec mu povedal, z teba nikdy nič nebude. Ty si jeden neschopný, proste obe dve ruky máš ľavé a ty nikdy nič nedokážeš. Celý svoj život tento mladý človek dokazoval, že aj tak on niečo dokáže. A dokonca sa hlásil na post primátora, aby dokázal svojmu otcovi, že on dokáže niečo, že bude z neho niečo. Samozrejme, že ho tam nezvolili, ale on, rozumiete, s týmto zápasil vo svojom srdci. Naše slova môžu vychádzať z našich úst ako požehnanie a zároveň naše slova môžu vychádzať ako kliatba. Boli sme pri našich deťoch. Vráťme sa my, rodičia, manželia, vráťme sa sami k sebe. Ako dokážeme jeden druhého budovať? Čo hovoríme? Za celé tie roky, ako sme budovali jeden druhého? Mali sme slovo povzbudenia, mali sme slovo potešenia, budovali sme tú svoju ženu, budovala si toho svojho muža vo svojom živote. Alebo neustále si poukazovala, pozri ten pišty, ako dobre, aký je šikovný, všetko si urobí. On si postavil aj dom, on si to aj poobkladal, on si to aj proste všetko, možno, že aj zbúra niekedy. Ale už o tom nehovorí. Ale ty si ani, však ešte ani kliesť nevieš zatlcť do steny. Však
Ako my jednáme voči sebe? Vieme povedať, ty žena, vieš svojmu mužovi povedať, muž môj, ty si ten najzácnejší človek v živote, ktorého som mohla stretnúť. Boh dobre myslel o mne a preto požehnal ma. Požehnal ma, lebo mi dal teba. Vieš to vyznať, milá sestra? Milý brat, vieš vyznať a vieš svoju ženu zaďakovať ako Boží dar? Čo je pre teba tvoj muž? Je to objekt kritiky, objekt každodenného tvojho šomrania a nespokojnosti, objekt, na ktorom si vyvršíš všetku svoju nervozitu a nespokojnosť, alebo je to človek, za ktorého denne dávaš chválu svojmu Bohu. Čo sme rozsievali? Teraz nikoho nechcem, aby ste sa cítili osočení. Ale ak tak cítiš, muž môj, že si bol predmetom kritiky a predmetom nespokojnosti svojej ženy, niekde kontroluj svoj život, že čo si rozsieval. A naraz vidíme ako nejaký zakliatý kruh. Vidíme ako keby nejaká situácia, z ktorej sa nedá vykročiť. Že to je také, ako keď proste kolom dokola. Že sa nevieme z tejto situácii oslobodiť. Čo urobiť? Ako sa zastaviť v tomto kolobehu kliatby, svojich slov, svojho jazyka? Ako výjsť z tohoto stavu? Ako začať život požehnania? Či ja výjdem odtiaľto a začnem len dobrorečiť? Ako sa k tomu dostane? Nezabudnite. Treba zmeniť na tróne srdca. Je treba postaviť tam Pána Ježiša Krista. On má byť na tróne tvojho srdca. A tvoje urodzené ja. Čo hovorí Pavel Apoštol? Galaťanom 2. kapitola 20. verš. S Kristom spolu som ukrižovaný. A nežijem už ja. Už nie ja je na tróne mojho srdca. Ale žije vo mne Kristus. A to, čo teraz žijem, vo viere Syna Božieho žijem. Haleluja. To znamená, že keď Pán Ježiš Kristus je tam posadený, a nie len racionálne si to uvedomujem, ale celým svojim srdcom. A zase si povedzme, čo to znamená celým srdcom. Znamená to mysľou, celou svojou mysľou, celou svojou voľou a všetkými svojimi citmi. Rozumiete? Ak v mojom srdci, celom mojom srdci je obsiahnuté, že na tróne mojho srdca, mojej mysli, mojich citoch a mojej vôli vládne Pán Ježiš Kristus, tak môžem začať žehnať. A pokiaľ ešte nie je táto jeho vláda takto plná v mojom živote, tak preto je moje srdce rozdelené. A preto na jednej strane slúžim Bohu, trápim sa, plačem pred Bohom. Na druhej strane, keď príde príležitosť, pláče moje ja. Je vôbec to možné, aby bolo srdce rozpoltené? Čo hovorí Pán Ježiš Laodičanom? Znám tvoje skutky, že nie si ani studený, ani horúci. Znám tvoje srdce, že tam je aj tvoje ja. A chceš, aby som aj ja tam bol, hovorí Pán. Ale nie, ja takýto stav neprijímam. Ja vyplujem tento stav zo svojich úst. Pár by si bol studený, pár by tam vládlo tvoje ja. Alebo by si dal priestor plne Božiemu kráľovstvu. Takýto stav neprijímam, lebo takýto stav roztrhne tvoje vnútro. Vtiahne ťa do depresí, vtiahne ťa do psychiatrických problémov. Nie, Pán Ježiš je galantný. On nechce roztrhnúť tvoje vnútro. On nechce sa deliť o tvoje srdce. Nechce z teba urobiť schizofrenika. Pán Ježiš hovorí, radšej ustúpim. Ale vtedy, keď sa rozhodneš, že chceš žehnať, keď sa rozhodneš, že chceš budovať vo svojom živote, polož celé svoje srdce k tomu, aby som ja mohol zaujať tvoje srdce. Aby som ja mohol byť na tróne tvojho srdca, hovorí Pán Ježiš. A potom uvidíme, čo hovorí Pán Ježiš. Aj hľa, činím všetko nové. Všetko činím nové. Ak si myslíš, že je už pozde,
Jeho slovo platí. Jeho slovo je platné aj do tvojho života. Aj keď šediny zdobia tvoju hlavu. Aj keď je pred tebou ešte celý život, si mladý. Hľačením všetko nové. Si na to pripravený. Pripravené je tvoje srdce k tomu, aby zaujal trón tvojho srdca Pán Ježiš Kristus. Aby si mohol začať žehnať. Aby si zdedil požehnanie. Prečítajme si, čo hovorí Peter apoštol. Tak krásne je to všetko tam zabudované v Božom slove. A konečne, buďte všetci rovnako zmýšľajúci, súcitní, milujúci bratstvo, ľútostiví, dobromyselní a pokorní, neodplacujúci zlého za zlé, alebo nadávku za nadávku, ale naopak žehnajte. Pozrite sa, čo hovorí. Ale naopak, neodplacujte nadávku za nadávku, ale naopak žehnajte. A teraz ďalej. Vediac, že ste na to povolaní, aby ste zdedili požehnanie. Haleluja! A tu je to tajomstvo. Žehnajúc môže zdediť požehnanie. Nezabudni, čokoľvek človek bude rozsievať, to bude žať. Čo chcete, aby ľudia vám činili, vy im činite. Ak tak vidíte, že sa už rozlialo mlieko, ak tak vidíte, že už snáď neskoro, znovu tu stojí Pán Ježiš a hovorí, hľa, činím všetko nové. Nezúfaj, dúfaj. Tvoja viera ťa zachová. A on učiní nové veci v tvojom živote. A teraz vám poviem ten príbeh, ktorý zmenil aj môj život. Môj kresťanský život. Tak som cítil, že nemôže ísť tak ďalej môj duchovný život, ako ide. Videl som mnoho nespokojností v mojom okolí so mnou. Ja som so svojím okolím bol nespokojný. A hľadal som východisko z tohoto bludiska. A tak som sa modlil a prosil som. A prosil som Pána, Pane, zbav ma veci, ktoré mi nepatria. Poslal zlodeja a z môjho domu podnášal veci, ktoré mi nepatrili. Prosil som Pána, aby ma oslobodil od toho, čo robí môj život veľmi smutným a nešťastným. Poslal mi známosť Božieho slova. A cez túto známosť osvietil stav mojho srdca a pomohol mi k tomu, aby som sa oslobodil. A tak som dostala sa mi do ruky jedno svedectvo, o ktorom som čítal, kde jedna síce neveriaca žena to bola, presne tak, ako som tu hovoril, neustále kritizovala svojho muža. Samozrejme, že ten sused, ktorý mal aj krajší dom, aj krajší dvor, aj neviem čo všetko, ten bol vždycky šikovnejší a hovorila mu, počúvaj, pozri sa, ako ten sused, ako si to všetko vie tak zariadiť. A ty si taký, také nemehlo. Ty proste teba nič nebaví, teba nezaujíma nič. Ty by si furt len na ryby chodil a ja neviem čo. A hovorí, tento muž, keď počúval neustále túto výtku a nespokojnosť svojej ženy, niekde zaplnil sa jej pohár a povedal, ja toto nebudem stále počúvať. Bol to neveriaci človek. Boli to neveriaci manželia. Odišiel na týždňovky pracovať. A hovorí, dosť to bude na víkend počúvať tieto jej reči. Tieto útoky. A ona si povedala, uniká, beťár jeden, uniká. Však keď príde na víkend domov, ja mu to všetko spočítam. A tak celý týždeň, aj toto mu poviem, aj toto, však aj tuto si nespravil robiť, aj to, však, no len príde. A prišiel sobotu domov, na sobotu, na nedelu, a ona spustila na neho a on... A teraz znovu to za nejaký čas znášal a potom sa rozhodol a hovorí, odídem. Odídem a nedám o sebe ani vedieť. A skutočne táto žena bola veľmi nešťastná. Všetci jej priatelia hovorili, ty máš pravdu. Skutočne je nezodpovedný, nechal ťa. Je taký, aký je skutočne, ako hovoríš. Ale nikto jej nepomohol. Všetci jej pritakávali, ale nikto jej nepomohol. A ona nešťastná v tomto stave chodila po meste a hľadala pokoj pre svoju dušu a naraz počula jeden krásny spev. A povedala si, títo ľudia tak krásne spievajú. Iste niečo krásne majú v sebe. Idem a popočúvam. A prišla do jednoho zhromaždenia a tam kazateľ hovoril, žehnajte, vediac, že ste na to povolaní, aby ste žehnajúc zdedili požehnanie. A hovorí ďalej tento kazateľ.
Preto si zdedil vo svojom živote toľko trápenia. Preto si zdedil taký údel. Preto, čo si rozsieval, to si žal. Tam, kde sa nachádza tvoj život, to je výsledok tvojho siania. A táto žena tam počúva a hovorí, však oni o mne rozprávajú. Oni vedia, čo ja prežívam. A hovorí, čo mám robiť? Čo mám robiť, aby sa to zmenilo? Ale hovorí Božie slovo, naopak, žehnajte. A hovorí, ako mám žehnať? Hovorí, ja chcem to, o čom vy hovoríte. A tento kazateľ sa modlil s touto ženou. Ona prežila vo svojom srdci to, že prijala Pána Ježiša do svojho srdca. Ona vyznala svoj život, vyznala svoju minulosť, vyznala svoje blbotanie, svoju reč, s ktorou degradovala svojho manžela. Neustále ho ubíjala a dostala ho vlastne tam, kde sa nachádzal. A hovorí kazateľ, a teraz, sestra, žehnaj. A hovorí, ale ako mu mám žehnať, keď je on, ani neviem, kde je, v ktorú svetovú stranu pošiel. A neviem, že čo je s ním, či ešte vôbec žije. A on hovorí, ty nevieš, kde je, ale Pán Ježiš vie, že kde je. Ty nevieš, kde sa nachádza, ani nevieš, čo on prežíva, ale Pán Ježiš všetko vie. Povedz Pánu Ježišovi, Pane Ježišu, ja som na príčine tomu. Priznaj si diel svojej viny. Neospravedlňuj svoju vinu. Povedz, Pane, toto je diel mojej viny. Odpusť mi. A ja ťa prosím, chod za mojim manželom. Ja neviem, kde je. A žehnaj mu. Dotýkaj sa ho. Prosím, ochráň ho. Nedovol, aby sa mu niečo stalo. Niečo zlé prihodilo. Dotýkaj sa ho. Pracuj na jeho srdci. A tak táto žena odišla. V srdci s Pánom Ježišom. Už nie je to urozené ja. Nie je to uplakané, usmoklené ja, ktoré tam neustále obhajovalo jej pravdu. Už nie to tam sedelo na tróne srdca. Ale tam bol Pán Ježiš a Duch Svätý, ktorý ju budil, ktorý ju povzbudzoval a hovoril, neboj sa, ja učiním všetko nové. A tak ona žehnala a modlila sa. A tento manžel po nejakom čase zatúžil po deťoch. A napísal jeden veľmi strohý dopis. Ako ináč, však on nemal záujem komunikovať so svojou ženou. Napísal jeden veľmi strohý dopis a tam v tom dopise stálo. Žena, chcel by som sa stretnúť so svojimi deťmi. Ak mi to umožníš, daj mi vedieť na túto adresu. Ani boskávam, ani dovidenia. Ale žena už v srdci mala, už nie to videla, že aký je strohý dopis. Nie to, že nemá už úctu, žiadnu úctu. Že už ani za oslovenie poriadne mu už nestojí ona. Ale ona videla to, že ozval sa. Boh začal konať. Niečo sa začína diať. O Pane, v tvojich rukách je všetko. Volám k tebe. Drž to mocne vo svojich rukách. Osláv sa pred mojimi očami. Konaj veľké veci. A ja ťa budem oslavovať. A tak žehnala ďalej svojmu mužovi. Napísala mu dopis a hovorí, muž môj, ja som tomu všetkému na príčine. Preto si tak vzdialený. Pretože moje ústa ťa preklínali. Ale ja ti žehnám. Nech ťa Boh žehná tam, kde sa nachádzaš. Aby si bol zdarný. Aby si bol požehnaný muž. Tento muž číta tento dopis. A hovorí. Čo sa to stalo s mojou ženou? Už nielen na deti som zvedavý. Už aj na ňu som zvedavý. Buď sa tá moja žena zbláznila, alebo zastal zázrak. Ja idem domov. Tak hnala ho túžba. A on prišiel. A doma ho nečakala výčitka. A doma hovorí, žena, vítaj, muž môj. Teším sa, že si prišiel. Nech si požehnaný v tomto dome. A žehnala mu. A vyznávala svoj podiel viny. Nevytýkala mu, že čo on zle robil. Ale vytýkala sebe, čo ona zle robila. A vydala mu svedectvo, že Ježíš zmenil jej život. A viete, čo sa stalo? Muž povedal, od takejto ženy sa neodchádza. Vrátil sa k svojej rodine. Odozdal svoje srdce Pánu Ježišovi. A všetci, celá rodina, slúžila Bohu. Aj hľačením všetko nové. Moci jazyka je život i smrť. Ako svoj jazyk používáš, tam sa nachádzaš. Tam, kde svojim životom si kormidloval, kde si svojim jazykom kormidloval, tam si dokormidloval. Prosím ťa, nech toto nie je výčitka ľudská v tvojom živote.
Nech je to zamyslenie v tvojom srdci. Aby si dnes, keď jeho slovo znie k tebe, aby si pochopil, že Duch Svätý skláňa sa k tvojmu životu, aby si mohol začať nové veci, aby si mohol postať zo stavu svojej nemohúcnosti, aby si mohol vyznať, dobré je Božie slovo. Amen, dobré je Božie slovo. Sláva Bohu, haleluja. Nech viera v tvojom srdci skrsne a nie sklamanie a nie bolesť a nie, aby tvoje ja plakalo v tebe, ale aby plakalo tvoje srdce, že ešte na tróne tvojho srdca stále nezaujal ten trón Pán Ježiš Kristus a stále dávaš ešte priestor svojmu citlivému ja. Keď som tieto veci poznal v svojom živote, začal som žehnať. A žehnám ľuďom. Žehnám i svojim nepriateľom. Žehnám i tým, ktorí mi dobre robia. A žehnám i tým, ktorí mi zle robia. A viete, čo robí Boh v mojom živote? Žehná ma. A cítim, že som požehnaný od Neho. Že jeho požehnanie steká v mojom živote tak, ako na tom rúchu Áronovom. Jedna sestra v našom zbore. Viete, nie každý človek býva tak sympatický každému a ja som práve bol taký nesympatický pre ňu. A táto sestra tak vo svojom srdci, keď takto nejako videla, že ja keď som prišiel do zhromaždenia, tak ona odišla. A hovorí, no zase tento bude kázať a jednoducho nevedela ma prijať. A viete, čo urobil Boh? Otvoril jej oči. A sedí pri jednej príležitosti, vidím, pozerá sa na mňa, hovorí, čo? Čo je na mňa? Niečo leze po mne? Alebo čo sa stalo? A ona pozerá a žmúrka. A potom mi hovorí, bratčanko, stal sa zázrak. A hovorím, čo sa stalo? Neviem, čo sa stalo, sestra. Vieš čo, keď si sa postavil tam za kazateľňu, ja som si myslel, že znovu odídem domov. A hovorím, a čo máš so mnou, sestra? Vieš, tak si mi bol nesympatický. A hovorím, ani som nevedel. A hovorí, ale v tej chvíli, keď tento zápas v mojom srdci bol, naraz som sa otvorili moje oči a ja som videla, ako z neba na teba steká to požehnanie Božie, ako ťa obmíja od hora, od hlavy až dole po spodu tvojich nôh. A ja som musela uvidieť, že ty si Boží služobník. A musím ti to vyznať a musím ti to povedať. Viete, ako ma miluje táto sestra? Ako sa za mňa modlí? Ako stojí pred Bohom za môj život? Boh je ten, ktorý buduje veci. Boh je ten, ktorý poslal svoje slovo aj dnes tu, na toto miesto, aby zbudoval to, čo je zborené v tvojom živote. A ty povedz vo svojom srdci, ticho a v pokore, Pane Ježišu, prinášam ti to svoje biedne srdce. Prinášam ti ten svoj biedny život. Ty vidíš, že som nezvládla a nezvládol kormidlo svojho života. Ty vidíš, že okolnosti určovali, čo poviem, ako sa vyjadrím, čo budem robiť. Ale teraz stojím tu pred tebou. Prosím ťa. Skladám to svoje ja. To svoje urozené, urazené, citlivé ja. Skladám to tam pred tebou. A prosím ťa, Pane, zauj mi trón mojho srdca. Očisti ma. Umy ma. Posveď môj jazyk. Aby som mohla žehnať. Túžim po tvojom požehnaní. Tvoje požehnanie je pre mňa vzácne. Už nie lesk tohoto sveta. Nie vykladané obývačky. Nie vykladané domy. Ale tvoje požehnanie je to, po čom túži moja duša. Ó, Pane, vstúp do mojho života. Verím tvojim sľubom. Povedal si, že činíš všetko nové. Učiň aj v mojom živote nové veci. Tu som, Pane Ježišu. Ďakujem, že ma bereš vážne. Ďakujem, že si ma prijal. A ja sa ti nanovo odovzdávam. Nech je oslávené jeho meno. Sláva mu, haleluja. Nech je oslávené to drahé meno Ježiša Krista v živote každého jedného z nás. Odteraz až na veky.